까발 차를 몰았어.
a že vážený milovníci romský sklade, predstavujem vám skupinu Gypsy Luna pod vedením Patrika Kábora. Spev číslo 1 a doprovod gitara Michal Gábor alias Benčo. Spev číslo 2, bas gitara Pavel Gábor alias Žiga. Spev číslo 3, Robert Gábor alias Mišo. Klavesové nástroje Radislav Gábor alias Mišku. Takže prajem vám príjemné počúvanie týchto skladieb. Ahoj.